Číslo 11 number 11, Cecilia González Kačeda. Number 13, číslo 13, Mária Ineda Pavlova. Číslo 14, number 14, Rosana Ortega Serrano. Číslo 15, number 15, Elena Cruz Martinez. Číslo 17, number 17, Cristina Bermejo Influentes. Číslo 18, number 15, Carmen Milan Castro. Číslo 23, number 23, Nerea Munoz Gil. Číslo 24, Montserrat Clara Adriana Mieres Portillo. Číslo 27, Maria González Sancha. Číslo 37, number 38, Ania Reyes Ramos. And číslo 77, na číslo 77 má Audrey Amadi Alzins. Getting official slovo podala na Atletico Vargas a William Ferrari. Anna Cristina Seabra Tejčela and Gloria Maria Pacheco Rodriguez. Tak a Michalovce jste připravení! Je tu finále a postava Juventus Michalovce. Číslo 7, number 7, Alejandra Rodriguez. Číslo 9, number 9,
Tak jak poczynamy do ostrej się prezentacja w ranku, potem teraz potem do ostrej strony. Na koniec świecie, pretože potem teraz skočí počas toho zápasu.
Timeout. Juvenka Michalovce, dodatočný čas Juvenka Michalovce. Jediné, čo je problém, to je to, že dostávame stále loptu do stoja. Idete s naklepaním potom do akcie. Idte sa. Dobre, hoci ktoré kombinácie si budete hrať, potrebujete ísť do nábehu. Dobre, máme 4 prvé útoky a my 4-krát hľadáme pivota. Prečo? Použite náznak, choďte sami, dohrávajte to do krídel a držte šírku ihriska, lebo všetko ideme do stredu. Všetko hráte v strede, musíte dohrávať lopty, keď na vás vyjde bola, hráte obek. Kopy, musíš dať kop, tají tú loptu. Taja, hneď lopta na kraj a tam musíte uskočiť.
trabalhamos no contexto, mandamos ataque. Aquilo, vamos trabalhar como estamos trabalhando por lá dentro. Estamos ganhando vantagem de criando coisa. Por isso, continuar a dar com as continuidades que temos que dar. Certo? Tranquila, nós vamos. Adiós! Seguimos! ¡Ah! ¡Juntos de volver!
A vy nikam ešte neodchádzajte, pretože už opäť vidíte na obrazovke QR kód, ktorým sa budete môcť zapojiť do nášho polčasového kvízu o cenné výhry, takže nikam neodchádzajte, pripravte si si mobilné telefóny a už o chvíľu budete súťažiť v našom polčasovom kvíze.
úplne jednoduchý, krátky zbeh, budú hrať krajné spojky. Keď tam máme Aline nedávajte do zbehu, dajte do zbehu Karin, úplne ľahký. Pivota, medzi 3-4, jedného pivota máme medzi 1-2, ďalší 3-4. Skúste to dohrať potom na ďalšiu stranu. Používajte náznaky a poďte len smer brána a nič viac. Nemôžeme si podávať a voziť loptu. Babi, ale musíme zase brániť!
Timeout, Atletico Barres, Senatori Chelsea, Atletico Barres. Chicas, importante defender. No tenemos prisa para luchar, estamos controlados a defender en mucho tiempo. Ataque, tranquila, continuamos a trabajar. Atienda esta, que te está saliendo aquí, tus ojos a los lados, bien largo. Fuera lo que sea todas, y después avisamos. Ok, pivotes, si tienen que dar una estar fuera, a venir, pero tranquila. Eisman con Blasca va a venir, va a cruzar Blasca contigo y luego va a venir Ana al pase aquí a que tú te la ganes.
úspech so zbehom strednej spojky. Dobre, nech to zbehnete, Vika, pôjdeš to stade. Dobre, čiže chcem, aby sa naša stredná spojka dostala tu. A keď pôjde lopta zľava, počkajte si kľudne na popy, že či sa dá naraziť. Keď nie, kľudne klepni. A potom idete jeden na jedného riešiť. Potom zbieham stredná spojka do tlaku. Ale nie každá musí ísť aj tak. Kolmo. Keď sa nedá to tam silou mocou nabiť na stred zbiehajúcej strednej. Nech to dohrajte ku Eme. Dobre? Ajde, 6, ostalo nogu. The commemorative medals will be now presented for people from Club Juventa Michalovce. Pamätné medaily si teraz prevezmú predstavitelia klubu Juventa Michalovce z rúk delegátky Európskej hádkarskej federácie na dnešnom zápase pani Ilone Kordaj z Maďarska, ktorá odovzdala pamätné medaily riaditeľa spoločnosti Hergostav.
Mačku a rovnako aj prekána Dubnica, primátora mesta Michalovce. Všetko vybrali medal za 2% Executive Director of Uniformovaných postav and Mayor of Town Michalovce. No a teraz budeme oceňovať najlepšie hráčky z oboch tímov. The best player award from team Klub Paloma Atletico Guardes číslo 77, number 77, Audrey Amin Lindalzins. Cenu pre najlepšiu hráčku odovzdáva primátor mesta Michalovce, pán Miroslav Lufinec. A ide do rúk hráčky s číslom 77, Audrey Amin Lindalzins. And now best player from team Unity Michalovce, teraz najlepšia hráčka z týmu Unity Michalovce, číslo 7, number 7, Aline Isabel-Liger. No a dnešný zápas o Unity Michalovce posledný pre našu Emiliu Kovalík a tiež aj Martinu Popovcovú, ktorej odovzdáme už o malú chvíľu.